teraz sa musíte, zoznámte sa. Dobre. Práve tu vidíme favorita dnešného zápasu. Volá sa Čaba a ľudovského protivníka menom Giuseppe. Giuseppe sa zatiaľ drží. Dávam tomu ešte 2 minúty. Šotárske útoky. Dostal výhaz. Nevadí. Posledný síl útočí. Veľmi pekný kop. Krásne, krásne útoky. Áno, skôre. Krásne. Práca nôh je dokonalá. Je zranený, doktora. Choď ho ošetriť, akože, choď ho ošetriť, nie? Daj mu čo na hlavu, ošetríš ho. Choď, daj, čo ty čo zober? Doktor! Dobre. Je ošetrený a zápas môže pokračovať. Krásne začína. Vynikajúca obrana. Pekný gol. Ďalší. Nervami. Krásne útoky, borca v bielom tričku. Čo?